Adios amigos, ja vás vítam do nového videa, ideme skúšať túto hru. Vy si myslíte, že som toto? Ne, ja som tu. Dobre, takže ideme ju vyskúšať a máme ísť po stopách nejakého zvierata. No ukáž. A to čo tu mám robiť? Mňa to nezajíma, čo ty meleš. Počúvaj ma, ja vás ušetrím. Aha, si mám vybrať. Si kokos. Čo tu máme ja robiť? Questy. Kolektem to hneď. Ďakujem. A ja nikam nechcem ísť. Ja tu nejaké zvierat kúpim. Ja tu sú ako mystery eggy. Kámo, tu je tukán. Ja chcem tukána. Ja chcem tukána, som povedal. A korelu tiež chcem, ale viac som tukána. Kúpime tukánov dvoch. Dobre, dám preto. Dobre, ideme dvoch tukánov kúpiť. Daj mi tukána. No ukáž, čo mi padne. Čo aj, ak to nebude tukán. No ukáž, 5. Počúvaj ma, kde mám toho tukána? Kde mám tukána? Ja nemám tukána? Nemám tukána? To bol scam? Počúvaj ma, kde mám tukána? Ja to kúpim znova. Toto je hra zatiaľ nuda, lebo ak máte hru a nejde tam gambling, tak rovno môžete prestať. Aha. Was, yes, yes. A tak, no ja miniem peniaze, ja som gambler. Ja už som high, ja už som gambler. Black Panther. Toto nikto nevidel nikdy, dobre? A počúvaj, že je to tu. Tak ťa stúkam. No, percentážia, ak tu budem vidieť, že si ho môžem kúpiť, tak viete čo. Tu mu môžem nejakú misku kúpiť. Počúvaj ma, ja nechcem, aby si chodil za sebou. Ja nechcem. Ja nechcem, aby toto prasa za mnou chodilo. Fuj. Dobrá. Tak tu mám žradlo, akože ja kupovať, nech si nájde sami, to je tukán. A ja tu budem skamovať ľudí, vypadni. Razborím, choď. Dobre, a kde máme ísť ďalej? Máme asi Christmas questy a kamu nie. Ty vole, ja tancujem ako frajer. Dávaj, ukáž mi môj domek, hovek. Počúvaj ma, ja mám jednoizbový house. Ty vole, to čo tu pozerám? Nie, ja chcem pozerať. To čo je, to je nová Tesla? To je nová Tesla. Ale toto je, myslím, že takto sa naučíme tancovať, aha. Vidíš, ja viem tancovať ako on, ja som frajer. Dobre, ľudia, nebudem vás ďalej zdržovať, ale toto som fakt tancoval ja. Ale toto je go. Takže nie, ja chcem tukána. A čo tu mám chrápať, no zabudni. No ja nechcem. Ale čo by som pre vás neurobil? Aha, ja som pán trampolína. Opa.
to keď zistia, že pán Trampolína ide do školy normálne, tak ho dajú tam aj zadarmo. Ja bohužiaľ musím ísť. Ale jak sa budeme učiť ľudia, tak ja vás zachránim a skipnem za vás. Ne, kamo, ja nejdem, ne. A ja tu ani jesť nejdem. Kamo, čo tu máme? Kamo, cheeseburgere? Zavidíš, no. To mám ako jesť, ja, hej. Ja to ani zaujímam. Ty čo? Ty začali žebraš, ty si všade, ty robot jeden. Áno, ja som to. Počúvaj ma, ty čo chceš? Daj kolektnúť. Ďaká Bohu, už môžeme ísť preč. Dobre, ideme si usporiadať. Daj auto, dobre. Ľudia, lízatko, takže... Mám tu ešte dve, tak... Prvý dva, čo budú mať like, tak... dostanú cez obrazovku. Dobrá, takže ideme zase question. A PPF, no to som ja, taký dobrý som ja. Sice nemám na mistera Bistera, ale... A čo tu mám robiť? Ježišmarja. Ja idem v každej hre musí byť gambling, inak to nemá. No to môžem použiť na Tukana. A čo? Dobre ľudia, to je koniec dnešného videa. Ak sa vám to páčilo a budete chcieť ďalší diel, tak dajte like a subscribe. A napíšte do komentárov, ako sa vám páčilo, čo mám zmeniť. A dislajky si nechajte pre ten kameň vonku. A ďakujem za pozeranie, ak sa na toto vôbec niekto pozrel. Tak asi ja si idem spinkať a čus.